Situácia na východe Ukrajiny je naďalej neprehľadná. Na viacerých miestach dochádza k stretom medzi vládnymi jednotkami a separatistami. V centre Donicka zorganizovali demonštráciu proti proruským separatistom. Na jej čele stojí najbohatší Ukrajinec Rinat Achmetov. Nezvolenie Štefana Harabina za predsedu Najvyššieho súdu vníma opozícia aj odborníci ako oslabenie jeho vplyvu a šancu na zmenu v justícii. Minister spravodlivosti Tomáš Borec sa k nezvoleniu šéfa Najvyššieho súdu nevyjadril. Ministerstvo poslalo len oficiálne stanovisko. Slovensko-poľské vzťahy sú podľa prezidenta Ivana Gašparoviča najlepšie za posledné roky. Povedal to počas stretnutia s poľským kolegom Bronislavom Komorovským. Prezidenti zároveň ostro odsúdili zločiny na Ukrajine. Slovenskí študenti bodovali na prestížnej svetovej súťaži mladých vedcov Intel ISEF v Los Angeles. Ich práce posudzovali nositelia Nobelových cien a najväčšie vedecké kapacity. Najviac ich oslovil 15-ročný Nathan Henn z Bostonu. Vyvinul program na rozpoznávanie mutácie génov, ktoré spôsobujú rakovinu. Slováci si odniesli jednu prvú a jednu druhú cenu. Až na 130 tisíc sa zvýšil počet popadaných stromov po výchrici v Tatranskom národnom parku. Cesta slobody z Vyšných Hágov nebude prejazdná ešte týždeň. Silný vietor a voda sa postarali aj o niečo nezvyčajné. V Bielovodskej doline pribudol vodopád. Čína a USA sa dostali do ostrého diplomatického sporu. Spojené štáty obvinili skupinu čínskych armádnych dôstojníkov z počítačovej špionáže. Peking obvinenia odmietol. Zároveň pohrozil odvetnými krokmi, ak Washington zájde v celej kauze ešte ďalej a chcel by obvinených súdiť.